Bývalý československý reprezentant, olympionik, dvojnásobný vicemajster Európy a člen Siene slávy českého juda. Dalo by sa povedať, že šťastný človek, že v živote dosiahol maximum a že so svojím životným výkonom musí byť spokojný. Ako športovec chcel stále víťaziť a vedel, že jeho prirodzené schopnosti sú obmedzené. Teraz, podľa jeho slov, víťazí každý jeden deň, dokáže porážať súperov a nepriateľov a žije život na víťaznej strane. Ako sa to vôbec dá, sa dozviete v dnešnej 20-minútovke, ktorou vás prevádza Marián Kapusta. Vážení televízni diváci, milí priatelia, sme veľmi radi, že sa po týždni opäť vidíme. Viete, že každý pondelok k vám prichádzame s novými a čerstvými témami, ktoré obohacujú a posúvajú váš život dopredu a pevne verím, že tak tomu bude aj dnes. Ďakujeme vám za vašu priazeň a podporu a za to, že naše relácie šírite a zdieľate, lebo len tak sa vedia dostať tam, kde sa majú dostať k vašim priateľom a známym. Všetky naše relácie nájdete na našom YouTube kanáli, na našej stránke 20minutovka.sk, na našich sociálnych sieťach alebo podcastoch. Urobili ste veľmi dobré, že pozeráte ďalej, lebo dnes tu odznie skutočný príbeh bývalého vrcholového európskeho šampióna a olympionika, ktorý nám porozpráva o tom, aké je to byť na vrchole, čo zásadne zmenilo jeho priority a jeho život, v čom našiel naplnenie a zmysel svojho života a nie len svojho života, pretože týždenne sa prihovára pomáhať tisíckam ľudí víťaziť a prekonávať ich životné prekážky. Dnes pastor a zakladateľ hnutia Kresťanské spoločenstvo Milosť na Slovensku a v Čechách. Hosťom dnešnej 20 minútovky je Jaroslav Kříž. Tak, pastor, ja som veľmi rád, že si prijal pozvanie, lebo mali sme tu už rôznych vplyvných ľudí, aj z politického, aj zo športového hľadiska, ale olympionikov a vicemajstra Európy sme tu nemali, tak som ti vďačný. Ďakujem za pozvanie, ďakujem za ten skvelý úvod, normálne som povyrastol. Dobre, aj si zaspomínal, keď si počíval moje úvodné slova. Zaspomínal som si, tak človek spomína stále, hej, ako to je bez neba, človek preberá ten svoj život, ktorý ho vede k tým nejakým významnejším bodom, že takým tým dôležitým v jeho živote. Tak je to samozrejme aj judo, hej. Určite si ľudia, ktorí ťa nepoznajú, prosím ťa, vieš sa nám v jednej vete predstaviť, kto si, čomu sa venuješ? Dobre, ty si mi poslal otázky, hej. Ty si mi poslal otázku a prvá otázka bola, že čo stojí za čo je hlavnou príčinou mojho úspechu. Áno. Ja som mal pripravenú krásnu odpoveď. To bude druhá otázka, ale... Ale nie. Dobre, tak poďme je na to. Je to láska k socialistickej vlasti a životospráva socialistického športovca. To bol úspech v minulosti. To bola vola, kedy tak to bolo, treba to povedať. Dobre, ja ti porozprávam teda vlastne, vraťme sa 50 rokov dozadu, hej. Ja trochu aj divákom priblížim vlastne ten rámec, v ktorom sa odohrával môj príbeh, hej. Dobre, povie sa šport, hej. Tak prosím vás, ten šport dneska vnímame trochu ináč. Takže dáme 50 rokov dozadu, hej, tam začala niekde moje kariéra. Tak prvé dôležité je, že všetci chalani mojho veku boli inak športovo stavaní. Hej. Chodili sme behať vonka, hrali sme fotbal, plávať, bicyklovať, proste lezli sme po stromoch. No takže každý z nás vlastne už mal veľmi dobré dispozície na to byť nejakým dobrým športovcom. Hej. Potom niektorých z nás chytil nejaký šport. Mne je napríklad judo, pretože judo bolo v Jihlavie. Ja som od začátku byl velice dobrý, za dva týždne jsem vyhrál nějaký turnaj a prostě jako to jsou také momenty, které tě dávají dopredu, ale chcem povedat jednu věc, hej. Já jsem byl profesionální športovec, profesionální. Dneska ľudia, keď se povie šport, tak majú prostě také myšlenky, že idem si zabehať, idem si zahrať fotbal, že niečo, čo ma baví. Nie, ja po tých prvých úspechoch som stúpal a veľmi rýchlo som sa dostal, teda dostal som sa do Dukly a potom
Dlhé roky som sa živil sportom, sice vtedy nebol oficiálne profesionálny šport, ale bolo to profesionálne. A je to obrovský rozdiel od amatérskeho športu. Hej? Amatérský šport má heslo, není dôležité vyhrať, zúčastniť sa, hlavne, že to ľudí baví, toto povedz niekomu v profesionálnom športe. Tam nie je dôležité zúčastniť sa, ale keď sa zúčastníš, tak nesmíš prehrať. To je úplne jednoduchá matematika. Dneska za to, že niekto má horúčku, nemôže štartovať. My sme bežne štartovali a nejlepší výkony sme podávali, keď si mierne chorý. To je známe, organizmus sa nabudí. A teraz ti nedovolí, dejme tomu, zjazdovať, lebo na tej trati neviem, koho ohrozíš. Keď si tak spomeneš na to, aký je to pocit, spomínal som, bol si vicemajster Európy dvakrát, bol si na olympiáde, aký je to pocit reprezentovať, dajme tomu, krajinu a aký je to pocit stáť na stupni víťazov? No, aké to bolo? Pozri sa. Aké to bolo? Teraz je strašne tá doba feelingu, toho všetko proste prežívanie emocií. Hej. Ja hovorím o tom, že my sme to prežívali velice racionálne. Hej. Vyhrať znamenalo, byť na stupni víťazu znamenalo splnení cieľa, to, že ti dají nejaký čas pokoj zase do dalšieho vrcholu, vysoká životná úroveň a veľa benefitov, ktoré z toho prostě byli. Jeden z benefitov je, že si nebol porazený, lebo prohra se strašne ťažko znáša. Povedal si, že ťa to posúvalo dopredu, určuješ si hranice, kedy môžeš vyťaziť v podstate, dáš si cieľ, ktorý naplníš, ideš ďalej. Pomáhalo ti to táto minulosť športovca v tom, aby si aj dneska vedel zdolávať prekážky? No, tak, jak si to položil, to môžem povedať, že áno. Hej. Ja to znovu poviem. Robil som profesionálny šport, robil som individuálny šport a šport vtedy bol veľmi tvrdý. Nikoho nezajímalo to, či si chorý, či máš choré dieťa. Musel si prísť a podať výkon, vyhrať. Hej. A dokonce judo je taký šport, že na to, aby ses umiestnil, musíš vyhrať niekoľko zápasov. A každý musíš vyhrať. Každý musíš vyhrať. Jeden prehráš, skončil si. Ten musíš vyhrať, další musíš vyhrať, další musíš vyhrať. Tak ja si myslím, že v nás to vychovalo húževnatosť, ktorá dneska mládeži úplne chybí. Ja som urobil nejaké tie kázne snehové vločky, hej, to sa proste nedá srovnať. Vtedy pre nejaké emócie alebo vyhorenie, to boli úplne neznámé pojmy, vtedy bolo treba podať výkon. Hej. O emóciách to veľmi nebolo. Na otázku, aké to bolo reprezentovať krajinu, poviem ti pravdu, že to veľmi nebolo v hre, lebo my sme nebyli veľmi hrdí na socialistickú vlast. Hej. Ne, že by som nebyl hrdý, že som Čech alebo Slovák, hej, ale ten systém byl taký hlupý. My sme tam prišli ako taký, viete, nemali sme riadne tepláky, riadne tašky, pripadal si sa strašne, strašne zle a veľmi sme obdivovali kapitalistických športovcov. A samozrejme naši vedúci z toho vzúrili, hej. Takže asi takýto rámec. Že som reprezentoval, tak áno, nejaká hrdosť to je, ale na ten systém, ktorý vtedy bol, sme nemohli byť hrdí. Dokonce niekoľkokrát som uvažoval, že ostanem zahraničí. Mm-hmm. Dá sa porovnať, si pastor, čiže zažil si nejaký Boží dotyk. Dá sa porovnať tá tvoja, nazvime to úspechy a tá minulosť, s tým, čo si zažil pri Božom dotyku, keď sa ťa Boh dotkol? Mm-hmm. Podívej, to je zase otázka z tej kategórie tých emócií, hej. No, ja som se obrátil. Žádný Boží dotyk jsem nezažil, aby bylo jasné. Čo znamená obrátil? Počkej, dobré, já to povím. Hej, dobré. Čiže, já jsem změnil světonázor, ne, v prospěch správného světonázoru, biblického světonázoru. Mal jsem to v posudku, že jsem opustil platformu marxlenistickou.
A ja som se obrátil, ja som uveril, ja som zmenil svetonázor z jednoho dôvodu. Nie, že som niečo cítil, lebo to je pravda. Chcel by som aj divákom povedať. Evangelium je pravda, s tým neurobíš nič. Bol som hriešný, to som vedel. Neviem si pomôcť, to som vedel. Niekto mi pomôže zvenku, je Boh, každý tuší, že je. Vieš si pomôcť sám, nevieš, a keď Boh dal svojho syna, Ježíša Krista, tak to je úplne logické riešenie. Ja som tomu uveril, nemal som žiadne emócie, ja som to spracovával dlho, či se na tú cestu vydám, lebo mi bolo jasné, že starý život končí. Ale ak niekto čaká proste na emócie, na niečo ako dotyk, tak čaká tak marne ako ja asi na tom stupni víťazov, lebo tam to není o emócie. Jak je to proste o pragmatickém dojmu? No a dotyk príde potom. Boh sa ma x-krát dotkol potom. Ale tá prvá fáza bola, že príjmaš evanjelium alebo nie. Zvážil som si to a prijal som. Potom som zažil veľa, veľa Božích dotykov, veľa Božích požehnání. Boh požehnal môj život skutečne hojne, ale ja som sa neobrátil kvôli tomu. Ja som sa obrátil kvôli tomu, že som vedel, že nič iné mi neostáva. Dôsledok byl jednoduchý. Hej. Dôsledok byl taký, že moja kariéra skončila. Žádné rozhodování, že či budem pastorom, alebo nebudem. Prostě musel jsem odjít z Dukly, musel jsem nechat vysokou školu a neuvažoval jsem, že budu pastorom, ale prostě to rozhodování bylo lehké. Prosím tě, vzpomeň si, ako si reagoval na to, že Boh existuje. Ako si na to přišel? Nie každý na to přijde. Neviem, či to je u každého rovnaké, ale mali sme už určité roky. Hej. Neobrátil som sa sám, veď asi poznáte Vlada Kocmana, to byl jeden z mých nejlepších kamarátov a my sme riešili proste zmysel života. Vážne. Ono to znie ako fráze, ale proste boli sme úspešní sportovci, ale riešili sme tie základné otázky, či je Boh, lebo to asi rieši každý. Hej. Možná, že rozdíl mezi náma a bežným človekom je, že sme to nechali takto, že sme to nenechali ísť pomimo. Hej. Rozmýšľali sme o tom, debatili sme a ak som rozmýšľal zleva zprava, tak som došel na to, že Boh je a k těm pravdám evangelia, že jsme hriešní a potřebujeme a nechceme do pekla. Mm-hmm. O tom se dneska málo hovorí. Já jsem cítil, že prostě na konci mojho života je stopka, je tam súd. Na tom nemůžem prostě skončit dobře. Za čo by som mal skončit dobře? Za to, ako jsme žili? Za medaile? Že půjdem do nějakého judistického neba? Nie? Mm-hmm. Človek je hriešný a čiže tak nejako som k tomu prišiel a potom som skutečne mal ako zážitky, mal som veľké Božie navštívenie. To sa volá zjavenie, hej. To proste, to je milosť, že Boh ti ukáže, že je reálny. To sa odohráva záhadne v tvojom duchu. A mal som, skutečne som mal také navštívenia, že duchovný svet skutečne pre mňa bylo reálnejší ako to, čo vidím. Ja som vedel, že to, čo tu je pred náma, že to je proste, že za tým je nejaká obrovská sila, že za tým je Boh a Boh môže hockedy hocčo urobiť. Mm. Toto by malo byť základom kresťanstva. A opýtam sa ťa ešte, ako by si vedel charakterizovať ten kresťanský život? Čo to znamená vôbec byť kresťanom? To je široká otázka. Čo to znamená byť kresťanom? No, lebo dneska, keď se spýtaš na Slovensku, tak stále vyššia polovička ľudí každý je kresťanom. No, ja verím v reálne kresťanstvo. To je to, čo je v Biblii a síce znovu zrodenecké. Hej. To je to, že začneš brát Boha vážne, že to zmení tvoj život. Že to je revolúcia, že to není iba doplňok života. Je to hlavne zjevení o Kristu. Tak, jak jsem povedal.
človek dojde k tomu, že sám si nevie pomôcť. Potom se začne pýtať, kdo mi môže pomôcť. Môže mi pomôcť Boh. Ako mi môže pomôcť Boh? Iba cez Pána Ježiša Krista, toho ukrižovaného. Čiže dôležité je veriť Ježiša Krista ako Božieho syna, syna človeka a jeho obeť. A to ťa zmení, lebo další vec je, že príde súd. No a žiť s Kristom nebo byť kresťanom znamená úplne jednoduchú vec, a sice, že táto stará kniha je pravdivá, že to je Božie slovo, a byť kresťanom znamená, že se podriadujeme Biblii, živému Božímu slovu, nebo snažíme se podriadovať na každý den. Všetko, čo tam je, všetko to učení Ježíša Krista, za prvé o ňom, čo je, a za druhé to, čo povedal, hej, tak treba brať absolútne vážne ako živé Božie slovo, a to mení náš život. Toto ja považujem za kresťanstvo. Kresťanstvo není účast na obradoch, to je pohanstvo. Hej. Hoď to má nejaké kresťanské nátiery, ale proste mysleť si, že obrad niekoho zachrání, napríklad krst deti, že niekoho zachrání obrad, tak ja si myslím, že to je do ríše rozprávok. No. To musí byť silná viera na to. Ovoci na tvojom živote je zrejmé. Založil si na Slovensku, Boh si ťa silne používa. Založil si kresťanské spoločenstvo Milosť. Ako sa na to pozeráš? Možno to chceš do súvisu, dejme tomu s mojím predchozím životom, hej, s životom športovca. No, tak prvé konštatovanie je, že som vôbec nič také nehľadal. Hej. Obrátil som sa, bol som rád, že nikto nevrtá v mojom starom živote, zapadol som medzi kresťanov. A potom jsem si všiml jednu věc, že kresťania jsou neuvěřitelně naivní. Pravděpodobně ten život, veľa jsme cestovali, že například za komunismu, já jsem byl viackrát v Japonsku, v Severné Koreji a podobně. A keď jsem se dostal mezi kresťanou, mezi dobrých lidí kresťanou, tak jsem si uvědomil, že takto by to nešlo. Ešte som nevedel, čo teda bude, hej. Že takto by to nešlo, tak sme normálne žili svoj život, stretávali sme sa v skupine, a potom prišiel 89. A vtedy som začal byť veľmi nervózny, lebo som vedel, že odrazu je sloboda, že môžem volať, čo robiť, a nerobím. No, tak po chvíli váhaní som začal pracovať, a tu skupinu sme rozvíjali. Tu církev, čo sme boli, sme opustili, a vtedy to šlo ľahko. Bol 89. a to šlo skutečne ľahko. Hej. Každý, kto vtedy začal kázať, ľudia boli hladní, obracali sa, ale väčšina z tých ľudí dneska úspech nemá, lebo môj názor je, že rozdiel medzi nema a mnou je práve to, čo som povedal, že my hráme na góly. Nech to vysvetlím. Ja mám taký dojem, že kresťania, mnohí z nich sú skutečne vzdelaní, veľa sa modlí, postia sa, ale keď ich počúvaš, tak máš takú otázku, čo vlastne ten človek chcel povedať. Či to bol iba vetný rozbor, alebo to bola reč pre reč. A otázka je, čo to robí s týma ľuďma. Čiže ja napríklad, hovorím, hej, tak se snažím povedať človeku niečo, čo s ním, čo mu porozumí, a nejako na to bude reagovať, za prvé. Za druhé je treba dávať góly, a góly sú proste a jednoduše spasení ľudia. Vieš, ako mať církev a nehrát na góly, keď je tam branka, a tá branka sú spasení ľudia, to se mi zdá teda velice čudné, behať od jednoho, čo to je vápno? 16. Takto, od autu k autu, hej. Excelentne proste narábať s loptou, ale neísť dopredu, to je, si myslím, dosť smutné. Takže my sme proste jednoduchí,
hráči, ktorí sa snažíme všetko zjednodušiť tak, aby ľudia pochopili evanjelium. Potom sme húževnatí. Tam, kde by mnohí, dejme tomu, zlyhali, vyhoreli. Dneska je taký termín úžasný, vyhorenie. Ja tomu teraz nerozumím. To je ako z toho športu, keby si prišiel na olympiádu a povedal si, trenére, ja som vyhorený. No tak si skončil. To ani nápad. To ťa ani napadnúť nemohol. Hej? Čiže ani napadnúť nemôže, že se ti nechce na zhromaždení, že se ti nechce kázať. Proste nie. Takže si myslím, že ťah na branku je dôležitý, jednoduché evangelium je dôležité, jednoduché pravdy, svatý duch, jednoduché pravdy evangelia, treba jednať s veľkými hriechmi, hej, to treba vyhodiť a potom predstaviť človeka pánovi a nech s ním Boh jedná, hej, ako to je celkom jednoduché a funguje to. A robiť treba všetko efektívne. To je to hlavné slovo. Efektívne a s výsledkom. A efektívne to robíš. Veľa ľudí je vďačných za to, že si založil cirkev, vrátane mňa a proste tisícky ľudí možno na Slovensku, v Čechách. A dalo by sa povedať, že aj týždenne týchto ľudí, sú to tisíce ľudí, ktorým sa prihováraš, ktorých oslovuješ, ktorých motivuješ. Kde berieš na toto všetko inšpiráciu a silu? Podívej se, v nebi je inšpirácie nekonečne. Teda záleží, do jaké miery my jsme leniví, alebo nie. Hej. Keby si mal každý den kázat od rána do večera, pokud by si to fyzicky zvládol, tak Boh ti vždycky dá inšpiráci. Vždycky. Vždycky. Třeba z hodinu před zhromažděním. Lebo v nebi je nekonečné množstvo nápadov. Biblia je pomerne hrubá a tie príbehy sú tak dokonalé, že vždycky ti Boh ukáže niečo, čo sa z toho dá vyťahnuť. Není to vôbec komplikované. Hej. Potom ešte jednu vec, ktorú si možno nespomenul, to je, že dneska už je vytvorená taká sieť, dobre, tak ja sa prihovorám ľuďom, Ale dneska, napríklad v Martine, je skutočne zbor, ktorý je perfektný, hej. Vaše budova, to je proste skvelé. Teraz tu bol Aďo, ja mu robím, kdo by to do nás povedal. To je úplne skvelé, máme budovy, máme kazateľov, máme množstvo kazateľov, ktorý robí veci podobne ako ja, možno ešte lepšie, ale tá filozofia je rovnaká, dávať góly. Proste ísť na vec, aby sme mali výsledok. A nerobiť veci, ktoré vyzerajú dobre, ja neviem, ekumenické hnutie a neustále spájanie, no tak ja neviem, no tak stratíš tým energiu, ale góly nedá. Že? Keby bolo to spájanie k tomu, aby sa viacej kázalo, tak vtedy, hej, vtedy, možná teraz sa to trochu zmení, keď už sme väčší, že ľudia pochopí, že spájanie není pre spájanie, ale preto, aby sme viac ľudí získali pre pána, tak to si myslím, že sa dá. Povedz nám všetkým, prečo je dôležité žiť s Bohom? Lebo nemám inú šancu. Proste Boh je a Boh je bez ohledu na to, či se nám to lúbi, nelúbi, či tomu veríme, nebo neveríme. On je slávny, on je veľký, on je stvoriteľ, on je naplnenie všech snov, všech želaní, hej. On proste je. A on neprestane byť, keď my reagujeme tak, alebo nereagujeme, hej. Toto postihlo mne, dejme tomu v dobách, ktoré pre vás sú celkom odlišné, hej. Ale to funguje aj dneska. To je to isté. Boh dneska zachraňuje narkomany, prihovára sa k narkomanom, ktorých život je úplne v troskách. Prihovára sa biznismenom, ktorým hovorí, že proste tu som, musíš sa obrátiť. A človek nemá inú šancu. To není voľba, že rozhodnem sa pre nebo alebo pre peklo. Nie, my ideme do pekla a môžeme sa rozhodnúť pre nebo. Jako ten normální život bez Boha, bez Ježíše končí, za chvíli skončí a je konec. Takže na tu otázku
viera Ježiš Kristus se nezmenil, ta je stále dôležitá. Je to základná, neže základná vec, lebo on není vec, je to základní pilier našeho života, je alfa omega, je otázka každého človeka, ako sa k tomu postaví. Hej. Boh nám dal milosť, že nám otvoril srdce, sloužíme Pánovi a budeme kázať evanjelium na to, aby sa ľudia obrátili. Končíme, hej, počúvaj. Keby mne nekázali, tak ja tu nejsem dneska. Keby mne nekázali, keby ke mne neprišli bratia vtedy, keby mňa navštívili, tak ja neuverím. Lebo ako uverím, keď nepočujem evanjelium. Hej. Ale ku mne prišli bratia a povedali mi, ideš do pekla, je tu Ježíš. A ja som tomu hned uveril, aj môj kamarát, ktorý tam bol. A to sme sa im posmievali. Hej. Čiže toto funguje stále. Pokiaľ my budeme kázať evanjelium, a to, čo sa teraz deje, Maroš, to sa nikdy nedialo. My máme dneska každý den, a popri tom sú ešte rôzne obmedzenia, máme každý den evangelizáciu. Máme každý den nových hostí. Ľudia sú hladní, ľudia sú otvorení. Kazateľov je veľa. To znamená, že tá žatva, ktorá prichádza, je mimoriadná. Vďaka Bohu ani COVID nás nezastavil. Ide to proste všetko dopredu. Ja ďakujem aj Martinskému zboru, aj tebe, aj to, že proste robíš osvietu a že aj týmto spôsobom môžeme ľuďom povedať, dobre, bol som športovec, ale daleko dôležitejší pre vás je, aby ste sa zmierili s Ježišom. To je proste to. Napríklad, hej, keď tu sú Američani, tak oni mne predstavujú potom ako olympijského víťaza. Ale ja som nebol, lebo je veľký rozdiel byť olympijský víťaz a byť na olympiáde. No, ale im to je jedno. takže ja som nebol olympijský víťaz. Vicemajster Európy iba? Taký jasne, ale dneska kto to vie, čo to znamená? Tak ja, to je více ako majster. Keby som povedal, že sú olympijský víťaz, tak to je ľuďom jedno. Hlavne nech vyhráme život. Hlavne, že Ježiš príde na život. Že to Ježiš je reálny. Za prvé je to pravda, nič s tým neurobíš. A za druhé, keď sa mu odovzdáš, tak skutečne zažiť zjavenie, že Boh je. Ako sa mu viem odovzdať? Ako viem urobiť to rozhodnutie, že chcem ísť za Bohom, chcem vidieť ovocie na svojom živote a chcem, aby si použil môj život? Dostávame sa znova k podstate evanjelia. Nebo k podstate aj toho, čo robíme my teraz. Hej. A to je, že treba ľuďom povedať to, čo oni tušia. A sice je Boh, je fantastický, je veľký, a je slavný bez ohledu na to, či my veríme, alebo neveríme, či sa mu búrime, alebo nie. On je. Za druhé, my sme ľudia, ktorí majú veľa problémov, minimálne to, že zomrieme. Hej, to je dosť vážny problém. Ďalej nevieme odolávať určitým veciam. Hej. Čiže potrebujeme pomoc. A tá pomoc sa nám dostala v tom, že Boží syn sa stal človekom a vďaka tomu, že my v Neho veríme, my veríme v Evanjelium, my veríme v tie slova, že Boh dal svojho syna, ktorý za nás zomrel a vstal z mŕtvych, v tých slovách je návod aj moc na to, aby Boh vstúpil do tvojho života. Ako sa to robí? No to, že vyjadriš rozhodnutie. Toto sú pravdy a na tie pravdy musíš reagovať. Takže napríklad aj teraz sa môžeme pomodliť. Chtěl by som vyzvat divákov, ktorí ste dotknutí, aby ste urobili rozhodnutie. Boh je, ty si hriešný, spasí tě iba Ježíš a spasí tě vtedy, keď ty ho oslovíš. Modlíme sa. Bože, Fevera, Svetý Bože, vyznávam to, že verím, že Boh je svetý a verím a viem, že ja som hriešný človek. Ďakujem ti za to, že nezomrem za svoje hriechy, lebo za moje hriechy zomrel Pán Ježiš Kristus. Pane Ježišu, verím, že si stal z mŕtvych a prosím ťa, aby si mi odpustil moje hriechy. Prosím ťa, aby si ma zmenil a dneska vyhlasujem,
že si mojím pánom, vyhlasujem, že si kráľom a ja ti odovzdávam svoj život. V mene Ježiš. Amen. Amen. Ono to vyzerá strašne jednoducho. Ale toto je návod podľa Biblie. Ak ste to urobili, tak ja zvyknem hovoriť, neviem, ako to funguje, ale viem, že to funguje, inak by som to nerobil. Ja viem, že Boh je. Ja viem, keď hovoríme o osobe, ktorú nevidím. A keď ty sa začneš tejto osobe prihovárať, volať, čo sa stane, a budeš veľmi prekvapený. Dáš sa pokrstiť, pridáš sa medzi nás a na budúce budeš sedieť na 20-minútovke. A to je možné, aj to vám prajeme. Ak sa niečo stalo s vašim životom, ak cítite, že váš život teraz naberá iný smer, je to preto, že Boh sa vás dotýka, napíšte nám na info@20minutovka.sk. My máme tým vybudovaný po celej Slovenskej a Českej republike a s radosťou ti poslúžime, s radosťou sa budem modliť o to, aby aj ty si sa stal úspešným a víťazným človekom. Pastor, ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas, bolo to veľmi príjemné a prajem veľa úspechov do tvojho života. Nech sa ti podarí na čokoľvek položiť svoju ruku. Ďakujem, prajem veľa požehnania aj pre tú prácu vašu, aj pre tých priateľov, ktorí ste pozerali. Buďte požehnaní. Nech je váš pokrok zrejmý vo všetkom a nezabúdajte, že tie najlepšie dni sú stále iba pred vami.